Perličkový kúpeľ od firmy TV Products. Tento zázrak urobí z každej obyčajnej vane výrivý masážny kúpeľ. Poskytne vám ideálnu relaxáciu po náročnom dni priamo u vás doma. Nemusíte míňať desiatky tisíc korún za drahé hydromasážne vane a prestavovať kvôli tomu kúpeľňu. Za bezkonkurenčne nízku cenu získate od nás skvelý prístroj s 3 druhmi masáží. Každú z nich si môžete nastaviť v 3 rôznych intenzitách. Vybrať si môžete z 3 perliacich programov. Pre masáž podľa vašich predstav si zvoľte teplý či studený vzduch. Perličkový kúpeľ vám účinne pomôže pri odbúraní stresu, pôsobí tiež proti bolestiam kĺbov, chrbtice, svalstva a proti reumatizmu. Určite pocítite aj jeho ukľudňujúce účinky pri poruchách spánku. Perličkový masážny kúpeľ zlepší váš krvný obeh a príjemne uvoľní celé telo. Vaše pohodlie aj dokonalú funkciu zabezpečí mäkká, dostatočne veľká podložka, ktorá vženie do vašej vane obrovské množstvo bubliniek. Veľmi ľahko ju upevníte do každej vane, čo umožní dostatočne dlhá prívodná hadica. Aby ste mohli masážnu procedúru ovládať priamo z vane, získate od nás diaľkové ovládanie, ktoré vám umožní nastavenie všetkých funkcií a zaručí vám maximálne pohodlie. Volajte TV Products 041 500 7 333.